samozrejme celoslovenský, celoštátny charakter. Ale teraz Sarača musí brániť, pretože opäť sú tu domáci a tento center končí v sieti. Dominik Adam prihrával loptu na ľavú stranu, center na zadnú žrte, zrazili sa tam dvaja hráči domácich, ešte stále je Rača pri lopte, prudký strieľaný center pred domácu bránu a je vyrovnané. 17. minúta v Solúne proti domácemu Pauku. A teraz to bola možnosť. A teraz Steinhübel sa dostáva do dobrej šance a zvyšuje na 2-1 pre domácich. 41. minúta. A tam Lukáša Čána. Loptu však posiela na ľavú stranu. Zakončenie. Z veľkej diaľky. Inak sa pohroňujú súpera, ktorý by sa dal nazvať favoritom. A v poslednom jesennom kole proti Komárnu. Tie posledné minúty celkom jednoznačne patria hostujúcim hráčom. Opäť tam letel ďalší strieľaný center do 16-ky. Opäť hlavička a Slančík.